Máš bordel v aute? Tu máš riešenie. Najčastejšie si ľudia berú boxíky vo veľkosti 54 až 40. Krásne zakryjú chrbty zadných sedadiel, vieš si ich nakonfigurovať vo farbách, ako máš koberčeky v aute. Nie síce vo všetkých, ale vo väčšine. Najčastejšie, ktoré sa vyrábajú, tak sú čierne prešívané červenou, čierne prešívané tmavou modrou. Tu sú napríklad s tou tmavou modrou, tu sú s tou červenou, tu sú čierne prešívané so šedou, tu sú čierne prešívané s bielou, tento, ktorý máme rozložený, a toto je béžový. Následne vieme vyrobiť ešte takýto čierny prešívaný béžovou, takýto vínovo-červený prešívaný béžovou, takýto šedý prešívaný béžovou. Veľmi obľúbený, teraz ich tu nemám akurát, lebo sú všetky sa už predali, tak idú na dračku. Takýto tmavo-hnedý prešívaný béžovou farbou. Môžeme sa aj tunak pozrieť, napríklad tunak sú zrovna koberčeky pre V-klasu. To sú naozaj obrovské koberčeky do celého auta. Nie sú tu ešte celé, v ďalšom videu vám ich ukážeme, ako budú vyzerať v celom aute. Sice nie v aute, ale tunak aspoň na stole rozložené, ale vieme vyrábať koberčeky vlastne aj pre takéto veľké auta. Len v takom prípade, keď máte takéto autíčko, treba mi vždycky zavolať, pretože tam sa robí individuálna cenová ponuka, nakoľko není to ešte zapracované, takže by nám to vedel konfigurátor na webe sám počítať. Máš bordel v aute? Tu máš riešenie. Nech sa páči. Luxury Car Design SK, Luxury Car Design CZ, alebo mi zavolaj. Teším sa na teba.